piatok sme mali veľkú výhru a hrali si veľmi dobre. Myslím si, že viaceré z nás sme potiahli v ten piatok. Bol to fakt zápas, v ktorom sa darilo takmer každému. Bodovo to bolo vidieť. V obrane je stále čo zlepšovať, takže verím, že ešte na tom popracujeme a že do soboty to bude lepšie a lepšie. Budeme hrať proti Salgueiru, proti týmu, ktorým sa si hrála veľmi dobre tiež. Čo si očakávaš od zápasu? To bol tiež jeden z veľmi dobrých zápasov, ktoré sme odohrali doma. Zahrali sme tiež výborne ako tým. Vlastne bol to zápas až s predložením, ale úspešný pre nás. Sice máme aj my v týme nejakú zmenu, má aj Zalgirsek, takže to bude veľmi zaujímavý zápas a kto robí menej chyb, vyhrá. Tak verím, že sa zodpovedne pripravíme. Ďakujem vám pekne. Ďakujem aj ja, Kesanem.